Pojď Sabině, nech zajtra se zastaví za mnou. Čau. Hned za vami prídem. Agátka, čo, chýbal som ti. Dokážeš byť chvíľu ticho? Chvíľu. Hej, super. Moja mama žila vyše 20 rokov bez lásky, lebo sa bála. Ja tak žiť nechcem. Takže kašlem na to, že si myslíš, že pre mňa nie si dosť dobrý. Dokážeš si predstaviť, že by si sa vzdal Sabiny a ostatných nezáväzných dohôd o nočnej spolupráci? Ja ťa chcem. A chcem ťa hneď teraz. A teraz hneď to nepôjde. Prečo zas? Braňo, mňa to nebaví. Chceš ma alebo nie? Chcem. No, tak. Je problém.